Od Juraja do Václava kominár sa svetom tára. Čo ho dnes na vandrovke čaká? Vymetáme komíny, vymetáme sadze, volal kominárik na všetky strany. Mestečko bolo ako vymreté. V obloku sa neobjavil ani jediný zvedavec. Všetci sedeli pri dobrom sviatočnom obede. Nikto sa nestaral o komíny a nikomu nenapadlo, že aj kominárici môžu byť hladní. Všimol si ich iba podivný zámocký pán, ktorý po celé dni ďaleko hľadom pozoroval mestečko a vymýšľal, ako by mohol ľuďom škodiť. Čistíte toto dielo, bohato vás odmením, povedal podivný pán. My vymetáme komíny a nie dielá, odpovedal kominárik a čudoval sa, že za takú ľahkú prácu núkajú toľké bohatstvo. Skôr práca, povedal ten podivný pán, a potom je toto všetko vaše. Hlad bol už na nevydržanie, preto sa naši vandrovníci dali do roboty.
teraz kominárikovi svitlo, prečo chcel podivný pán stoj čo stoj vyčistiť dielo. Ľudia ho už dávno neposlúchali, chcel ich teda postrašiť. Vyhlásil, že keď mu nebudú slúžiť, rozostrieľa celé mestečko. Vďační ľudia sa poďakovali svojim záchrancom, priniesli im dary a prosili ich, aby ostali v mestečku. Ale naši vandrovníci sa pobrali ďalej, lebo pred nimi bola cesta dlhá, od Juraja až do Václava. A čakali ich na nej nové, neslýchané dobrodružstvá.